Dobrý večer. Väčšinou začíname tak, že ten prvý slajd, tá prvá snímka vyzerá trošku inak. Vyzerá takže Microsoft pre školstvo webináre. Dneska sme sa ale s lektorkou dohodli, že lektorka si pre vás pripraví prekvapenie, takže vám praje pekný večer so zázračným PowerPointom. A ja teraz na chvíľočku to zdieľanie predsa len od nej preberiem. A mali by ste vidieť tú známu snímku Microsoft pre školstvo webináre. Tak ako vám hovorím vlastne už od septembra, Microsoft Slovensko má webovú stránku, ktorá sa nazýva vzdelavamepre.budúcnosť.sk a tým Microsoft sa snaží všetky veci, ktoré sa týkajú vzdelávania školstva, uchovávať práve na tejto webovej stránke, aby toho nebolo veľa, aby ste všetko mali na jednom mieste, či už ste riaditeľom, učiteľom, zástupcom a tak ďalej, alebo možno rodičom, mnohí z vás ste asi už aj rodičia. Zároveň, keď ešte predto dáte blog.vzdelavamepre.budúcnosť.sk, tak sa tam nájdete tam rôzne blogy, napríklad aj o tom, že bola konferencia Minecraft, kde Deniska Haláčková vystupovala, ktorá je tiež tu medzi nami. A takisto sú nielen tieto webináre, ktoré sa pod Microsoftom usporadujú, ale sú aj rôzne ďalšie akcie. To znamená, že je fajn sledovať ten Microsoft pre vzdelávanie tým a zistiť, že nielen sú nejaké webináre, ale sú aj rôzne konferencie, možno ste boli aj na moderných zariadeniach a tak ďalej. No a aby sme sa teda dostali k tomu gru, tak dnes budeme sa rozprávať o tom, že PowerPoint nie sú len prezentácie a dnešnou lektorkou je Maťka Kališová, ktorá učí na Základnej škole slovenských partizánov v Považskej Bystrici a zároveň Maťka je aj MIE expertkou, to znamená Microsoft Innovative Education Expert. A Maťka, ty máš toho pre nás pripravené naozaj veľa, takže ja ti nechcem uberať čas a ja by som ti teda chcela predať slovo. Nech sa páči, Maťka. Ahoj. Ahoj. Dúfam, že nechceš, aby som aj teda platila, keď mi ho predávaš. Ja som presne nad tým rozmýšľala, že toto som nemusela takto povedať. Prepáč, ako mňa to chytilo veľmi intenzívne. Vidno už moju druhú snímku? Áno, už vidno. Super. Takže ja vás vítam pri mojej práci, ktorá je takou mojou trošku srdcovou záležitosťou. Ja vám potom na konci poviem, ako som sa k tomu všetkému dostala. Zistila som totiž, že PowerPoint nie je zďaleka nástroj iba na prezentovanie, ale dokáže toho o mnoho viac. A ja by som vám teda dnes chcela kúštik z toho, čo ešte dokáže ukázať. Takže kameru nemám zapnutú ani ja, aby to stíhal môj internet, tak pokiaľ ma poznáte, tak rýchla foto, aby ste sa ubezpečili, že som to ja teda. A ako už Nika povedala, som učiteľka na Základnej škole Považskej Bystrici, učím informatiku v minulosti aj matematiku, dnes už z toho ubudlo, pretože popri tom som od septembra mentorkou regionálneho centra podpory učiteľov so sídlom v Púchove a súčasne teda som súčasťou komunity expertov učiteľov Microsoft inovatívnych. To je, som povedala úplne geniálne túto skratku MIEE, teda od konca takmer som ju vysvetlila. Chcela by som vám dnes porozprávať o tom, aký je PowerPoint mnohostranný nástroj, aký je nedocenený a pritom jednoducho ovládateľný. My sme zvyknutí množstvo vecí robiť komplikovane a PowerPoint nám ich umožní robiť veľmi, veľmi jednoducho. Takže by som vám ukázala, ako asi by to mohlo ísť. Čo by som dnes chcela stihnúť? Neviem, či sa mi všetko podarí. Chcela by som vám ukázať PowerPoint ako nástroj na zhotovenie letákov, plagátov a podobných záležitostí. Prispôsobenie snímky
tak, aby bola vhodná na tlač, prípadne úpravy predvolených návrhov a šablón. Potom by som sa chcela venovať úprave fotografií v PowerPointe, tvorbe a úprave obrázkov vo všetkých možných spôsobov, ktoré existujú, ako si vytvoriť jednoduché video z prezentácie, no a nakoniec vám prezradím ten zdroj inšpirácie, alebo kde som sa to všetko naučila. Takže ideme na to. Náš rýchlo kurz začína. Na úvod vám poviem, že všetky obrázky, ktoré sú v tomto webinári budú použité, tak budú to, buď teda to boli oficiálne logá, alebo ako tieto nálepky sú priamo súčasťou Microsoft 365. A potom sú to obrázky, ktoré sú stiahnuté zo stránky Pixabay.com, ktorá je úžasným zdrojom obrázkov pre množstvo vecí, na množstvo tém a množstvo ďalších vecí, ktoré si ani niekedy nevieme predstaviť. Sú to jednak obrázky kreslené, jednak fotografie, jednak sú tam nielen obrázky, sú tam aj gify, sú tam videá, sú tam hudobné, teda zvukové súbory k dispozícii. Takže ja asi začnem tým, že túto prezentáciu vypnem a nazdielam vám práve túto stránku Pixabay. Dobre, toto som včera chcela odstrániť, toto rozšírenie z nejakých dôvodov sa mi neodstránilo, takže ho idem písať. Pixabay. Na to, aby ste mohli veľa vecí sťahovať, sa musíte prihlásiť, ale v podstate nič iné ako prihlásenie nie je potrebné. No. A súčasne si môžem predstaviť aj jazyk niekde. Ale neviem teraz rýchlo, kde. Zdá sa, že som v inej verzii prehliadača, ako som si to skúšala. Dobre, nevadí. Jednoducho si napíšem, čo chcem hľadať. Čo môžem hľadať? Môžem hľadať napríklad psa, keďže mám nastavenú angličtinu, tak to dám po anglicky. A vidíte, že asi takýto rozsah obrázkov všetkých možných druhov tu nájdete. Od fotografií cez kreslené obrázky a týchto stránok je tu 432 len o psíkoch. Jasné, že nie všetky témy sú takto rozsiahlo zachytené. Keď sa rozhodnem, že si idem snímku, teda obrázok stiahnuť, jednoducho naň kliknem, dám stiahnuť zadarmo, môžem si vybrať, akú veľkosť chcem. Pri kreslených obrázkoch je možnosť aj sťahovať obrázky v vektorovej grafike. Ja dám tento stredný, nepotrebujem veľkú. A chcem ho uložiť do obrázkov. Tuto, do tohto priečinka som si začala dávať veci, ktoré súvisia s týmto webinárom. A keď ho budem chcieť o chvíľu použiť, tak ho jednoducho odtiaľ použijem. To je všetko. V podstate ja zavezujem ešte okrem toho, že teda v prípade, že by som sa stretla s tou pani, tak jej zaplatím možno kávu. Prípadne, že teda budem hovoriť o tom, že tie obrázky sú z Pixabay. A skutočne vám odporúčam množstvo vecí si tu pohľadať, ktoré nájdete vo všetkých možných témach, ktoré sa k vyučovaniu hodia. OK, toto môžem zavrieť. A
Môžem si tam vytvoriť aj svoj vlastný profil, kde by som nahrávala obrázky. Teda mám tam profil, do ktorého by som nahrávala obrázky, ale na tento účel, teda Pixabay, ja vôbec nevyužívam. Dokonca nám ponúka, že máme zľavu na stránku iStock, ktorá je už platená na sťahovanie obrázkov. Ale ja som teda zatiaľ sa nestretla s tým, že by som tu nenašla to, čo potrebujem. OK. Idem teda začať robiť v PowerPointe a ja túto prezentáciu teda teraz sa chcem posunúť. No. Idem si vytvoriť novú prezentáciu, ktorá by, čiže súbor nový, a chcem vytvoriť prezentáciu, ktorá by mohla slúžiť na ako letáčik alebo plagátik. Keď si dáte vyhľadať šablóny a motívy online, tak keď som dala hľadať leták, tak mi našlo tieto dve. Ja som si ich už stiahla, aby som nezaťažovala linku druhýkrát. Takže keď otvorím si tento leták, je to vlastne šablóna, na základe ktorej si vytvorím novú prezentáciu. V tejto chvíli mám vlastne leták, s ktorým môžem určité úpravy robiť, niektoré nie. Vidíte, že postavy sú editovateľné, text je editovateľný, ale to pozadie je tu napevno. To, či je úplne pevné, to sa dá zistiť tak, že v časti usporiadanie si vyberiem tablu výberu. A pokiaľ sú tu nejaké objekty, ktoré tu sú editovateľné, ale v tejto chvíli sa k ním neviem dostať, takže nie sú, tak by tu boli zamknuté. Ukážem to o chvíľku potom pri ďalšej časti. Takže v tejto chvíli zrejme je tu nejaké pevne nastavené pozadie ako obrázok. A je tu v podstate časť, ktorú môžem zmeniť. Môžem napísať deň otvorených dverí. Miesto týchto postav sem môžem dať postavy detí, alebo tam môžem dať obrázky, fotografií zo školy. Sem napíšem nejaké jednoduché informácie o tom, čo, kedy, kde sa bude diať. Myslím si, že veľmi jednoduchý spôsob, keď si urobím ešte druhú prezentáciu s tým malým obchodným letákom, tak tu v podstate je to už viacej hýbateľné. Mám tu obrázok, ktorý síce v tejto chvíli neviem chytiť, ale asi sa mi celkom na ten deň otvorených dverí alebo karneval, alebo akú aktivitu chcem robiť, nehodí tam to sadenie tých kaktusov. Všetko ostatné, v podstate ešte tieto, nie sú editovateľné, tie 8 uholníky. Zase sa môžem pozrieť v časti usporiadať tabla výberu. Všetko, čo je editovateľné, tak to je editovateľné, ale môžem urobiť teraz ťah, ktorý sa volá, že zobraziť predlohu snímky. A v predlohe snímky teraz vidím, že táto fotografia sa dá celkom odstrániť, alebo ju môžem jednoducho bez toho, aby som, tak tu dám takto a vrátim späť, aby, pardon, nieč, nevrátim ma späť. Tak v predlohe snímky sa napasujem sa späť, kde som bola a pravým tlačidlom si dám výplň tvaru, obrázok do súboru. Môžem sem dať trebárs toho fana, ktorého som si pripravila. Tak to asi nebude celkom fajn, ale ja môžem zase využiť to, že to, čo je schované, nevidno, takže si ho môžem uložiť
takto. Šup. A keď si pozriem, ako asi vyzerá tá snímka, tak táto časť fotky tam nebude. Ešte mi trošku nelicuje v hore, ale v tejto chvíli už mám peknú fotografiu, ktorá sa hodí napríklad na stretnutie psíčkarov v nejakom klube. Takisto v tejto chvíli už môžem hýbať týmito tvarmi, môžem ich zmeniť na iný tvar. To bude cez formát tvaru, upraviť tvar, môžem zmeniť tvar napríklad miesto 8 uhol, čiže 6 uholníka, tam môžem dať 10 typu hviezdičku. To je to pozadie a teraz ešte je to popredie. Grafický formát, konvertovať na tvar. No nie je to celkom to, čo som si predstavovala, že z toho bude, ale v princípe, keby som sa s tým hrala dostatočne dlho, tak by som asi dosiahla to, čo chcem. Takže tento, to by malo byť, dám si výplň tvaru bez výplne a obrys tvaru čierny. Takže teraz tu mám vlastne dve hviezdičky ako keby v sebe. A takýmto spôsobom môžem teda si popresúvať, môžem si chcem navoliť priamo, čo chcem mať v hlavičke, v pete. Toto je teda peta. Môžem si tam dať, vlastne môžem si takýmto spôsobom, vidíte, že tu je ako keby titulná stránka. Tu je ten letáčik. Ja si môžem vytvoriť ďalšie snímky. Takže keď sa vrátim na zavrieť zobrazenie, teraz si dám nová snímka, tak tu bude len tá časť, ktorá je, do ktorej budem priamo písať už text. Alebo si môžem teda z nej vytvoriť nejaké ďalšie veci. Takže toto je asi taká najdôležitejšia vec, ktorú potrebujete upravovať. Keď si ja dám aj úplne novú prázdnu prezentáciu, tak ja sa môžem teraz rozhodnúť, že pôjdem do toho zobrazenia predlohy, zobraziť predloha snímky. Len teraz sa mi zobrazia všetky snímky, ktoré sú tu de facto možné vytvoriť podľa rozloženia. A ja si môžem povedať, že v petičke bude názov webinár. Veľmi jednoducho, tuto je predvolené číslo strany takýmto spôsobom. A ešte si môžem veľkosť snímky, si môžem zvoliť vlastnú. A poviem si, že tá snímka má byť na výšku. A veľkosť snímok je tu A4, alebo A5 môžeme. A5 tu nie je, tak necháme A4. OK, tu je možnosť, či chceme maximalizovať, alebo nechať radšej voľný priestor okolo obrázku. V tomto prípade je to jedno, keďže mám úplne prázdnu snímku, takže dám maximalizovať. A v tejto chvíli mám teda, a tu si môžem povedať, že na všetkých snímkach chcem mať tento roh bledomodrý. Tak si tam dám vložiť. Tvary, pravouhlý trojuholník, otočíme ho, no. Otočený o 94, takže dám ho otočiť o 90 presne, aby mi sa mi pasoval. A dám si tam výplň bledučko modru. Obrys tvaru v tomto prípade je lepšie bez obrysu, aby nám tam nerušil ten obrys. A v podstate asi by sa to viacej hodilo do toho pravého horného, ale v podstate aj takto môžem si. A toto si nakopírujem, čiže teraz si dám kopírovať. Ctrl C,
A na všetky snímky, kde chcem teda, aby sa to vyskytovalo, CTRL V, si prilepím túto predlohu. Teda do tej predlohy. Pre istotu to robím aj na tie, o ktorých viem, že nebudem používať, alebo ich teda odstránim, aby sa mi potom nestalo, že použijem snímku bez toho trojuholníčka. A ja keď takúto prezentáciu, takto zavriem to rozobrazenie a niekomu ju nazdielam a on v nej vytvorí novú snímku, tak vždy v nej bude ten trojuholníček v rohu. Samozrejme, to nie je celkom štandardné, že tam chceme mať trojuholníček. Pravdepodobne tam skôr budeme chcieť logo nejakej spoločnosti alebo logo školy alebo niečo podobné, ale urobíte to presne takýmto spôsobom. Ja si ďalej môžem teda povedať, že chcem tu mať predlohu s textom. Pete, chcem mať ten webinár, neviem prečo ho tu nemám. Napísalo mi ho iba sem mi ho dalo. No, inde nebude, takže by som ho zase musela nakopírovať všade. V obrázkoch teda si môžem zvoliť nejakú farebnú schému, si tu môžem zvoliť, že chcem mať napríklad použitie schémy. Mám tam tú bledomodrú, tak teplú modrú si zvolím. A že tam budem napríklad vždy mať nadpis orámovaný nejakou farbou alebo nejakým písmom a podobne. Takže toto je ten moment, keď si môžete vytvoriť nejakú veľmi jednoduchú informačnú brožúru, napríklad o škole, 8-stranovú, kde si zaviem zobrazenie, mám tú úvodnú snímku, dám novú snímku, dám sem niečo o škole, napíšem text alebo tam vložím obrázok. Obrázok môžem vkladať priamo z banky napríklad. To asi nebude o našej škole, ale nevadí. Dám si tam nejaké petinku, že dbáme na prostredie estetické. A ja v tejto chvíli môžem okrem iného si aj zvoliť, že použijem niečo z návrhára, ale pozor, v tej chvíli mi môže ten môj roštek zmiznúť. Takže môže sa mi stať, že zmením ten dizajn, ktorý mám akýsi predvolený. Takže treba si na to dať pozor, čo naozaj chcem dodržať a čo nepotrebujem dodržať. Čo je zaujímavé, tak v tejto chvíli, keď som tam už dala obrázok, tak v podstate môžem. Napríklad už je bez ďalšej možnosti textu, alebo sem môžem ešte vložiť ďalší obrázok a podobne. Takže môžem si tu skutočne sa s tým pohrať, ako chcem. Ale ja ešte, keď aj vytvorím, za chvíľku to ukážem potom obrázko, teda pri oprave obrázkov. Takže neviem, či vám toto asi stačí, alebo či niekto má nejaké otázky. Keď sa pozerám do četu, tak otázky nevidím. Nie, ani ja nevidím otázky, tak asi môžeme pokračovať. Asi je zatiaľ všetko všetkým jasné. Dobre. Takže teraz tu mám využitie toho návrhára. Teraz urobím zase úplne novú prezentáciu. Budem ich tu mať otvorených asi milión dnes. A vidíte, že ten návrhár mi ponúka niečo ešte skôr, ako vôbec začnem robiť, pokiaľ ho mám zapnutý. On sa dá aj predvolene zapnúť. A keď sa mi to nepáči, tak si môžem skúšať vyberať ďalšie. A ja som v podstate teraz, keď sa vrátim na tú prezentáciu, ktorú som vám ukazovala na začiatku, tak mne ponúkol v podstate
tento obrázok do pozadia a zaujímavé na ňom bolo to, že ten obrázok, aj sa mi ho tu podarilo trošku posunúť mimo, je v podstate hýbateľný. A ja som potom urobila to, že som si ho kopírovala na všetky ďalšie snímky a ten návrhár sa mi vždy pokúsil vytvoriť nejaké to pozadie, ktoré s tým obrázkom súvisí. Vidíte, tu som ho dala dokonca dvakrát. Tu ho mám aspoň ako jeden oblúk zachovaný. Ešte som mala iné, ale tie som asi zmazala. Takže ujednotenie toho celkového dizajnu prezentácie, aj keď teda teraz hovorím znovu o prezentácii, aj keď PowerPoint nie je len o prezentáciách, je možné aj tu ho mám celkom v pozadí. Tento dizajn je potom už urobený zase ručne toho loga z popredí aj v pozadí. Návrhár v starom PowerPointe nie je, ale je v online PowerPointe v A1, teda v tej, čo majú všetky školy k dispozícii. Ak nemáte v škole k dispozícii, ale máte RIAM konto, tak v RIAM konte máte prístup vlastne k licencii A1 Microsoft 365 a tam nájdete návrhára. Hej, toto je trošku problém. Aj ja mám v škole staršie PowerPointy, takže keď občas s deckami veci robíme a niektoré veci, ktoré ukážem, tak ani nebudú k dispozícii v tých starších verziách PowerPointu ani online. Takže je mi ľúto, toto je v podstate verzia, ktorú mám k dispozícii, ako tým robiť promo. Expert Microsoft MIEE, kde máme teda k dispozícii A3 licenciu a vďaka tomu mám teda najnovší PowerPoint k dispozícii. Maťka, ak OK. môžem len doplniť, tak ja mám tiež 365 licenciu, ale niekedy sa stáva, že keď nie som pripojená k internetu, tak ten návrhár tam nie je. Ten návrhár funguje iba online. Takže Áno. pokiaľ máte 365 a náhodou sa stane, že ho tam neviete nájsť, tak v prvom rade treba zistiť, či máte internetové pripojenie. Ďakujem. Takže toto je využitie návrhára s tým, teda ja ešte raz, toto bola ona, hej. Tak ja si teraz tu na napríklad vyberiem túto možnosť a pozriem sa, áno, aj toto je obrázok. Takže ja keď si vložím novú snímku a vrátim sa sem, tento obrázok, ktorý je v pozadí, si skopírujem. A prilepím si ho na novú, na tú ďalšiu. Prilepiť obrázok. Presunúť dozadu. Tým pádom ho mám v pozadí. A návrhár mi bude teraz ponúkať už možnosti, v ktorých sa tento obrázok vyskytuje. Ja keď si samozrejme do toho pridám ďalšie, takže dám si vložiť obrázok z banky, to bude najrychlejšie. Dám si tu napríklad. Jeden, dva, tri, štyri obrázky. Neviem, či sa z toho nezblázni návrhár. Áno, už mám príliš veľa. Takže niektorý z nich zmažem, práve tento napríklad. A musím odkliknúť vedľa, takže tento zmažem. Štyri obrázky sú tak akurát. A vidíte, že ponúka mi dizajn, kde je ten obrázok samostatne, ale ponúkne mi aj napríklad takúto možnosť. No, celkom ho chátam samostatne tentokrát. Keby som tam mala niečo ešte napísané, zase sa ten návrhár bude meniť, môžem si to obraziť viacej. Návrhár je celkom zábavná vec a aj na tie letáčiky vám určite môže poslúžiť, pretože urobí taký kreatívnejší ten štýl, ktorý chcete použiť. Vidíte, že tu napríklad, tu môžem ešte zadávať text.
má trošku nevýhodu v tom, že sa ten text, ktorý tam máme, veľmi často zmenší, takže ho treba potom zase späť zväčšovať, ale skutočne sa tu dá to ujednotenie vzhľadu urobiť celkom zaujímavé. No, takže teraz idem na prácu s fotografiami. Urobím si zase novú, nech nám to tu nepletie sa. Keď chcem robiť s fotografiami, tak je dobré dať si prázdnu snímku. Tým pádom návrhára aj môžem zavrieť, lebo už s ním pracovať nebudem. Môžem si tam vložiť obrázok, napríklad aj ten pičkový. A čo teraz s tým obrázkom? No už sa mi tu zase obchal návrhár. Navrhuje mi niektoré veci, ktoré môžem hneď použiť. Napríklad, že tú fotografiu mi trošku stočí, trošku orámuje. Tu ju dokonca orámuje tak kreatívne, viacfarebne. Tu robí veľmi pekný efekt takého ako keby odtrhnutia tej fotky, čo môže byť niekedy zaujímavé, ale nie vždy použiteľné pre tú úpravu fotografie. Takže ja poviem, že nechcem žiadny návrh. Mi to podarí vrátiť. Dobre, tak takto a návrhára si neprosím tento. Čo s tou fotografiou môžem v PowerPointe urobiť? No prvá dôležitá vec je, môžem si, keď kliknem, mám označený obrázok, teda ohraničený, a kliknem na formát obrázka, tak toto je v offlineových PowerPointoch a je jedno, či máte teda aj na starších už od 2010, máte možnosť korekcií. Čiže napríklad môžete si fotku zaostriť, zjemniť, teda trošku rozmazať, môžete si pridať jasť, kontrast podľa potreby. Sú to určité predvolené tie korekcie, u ktorých sa predpokladá, že asi takéto problémy s fotkou môžete mať. Ja som mávala problémy napríklad, keď som fotila v triedach, ktoré máme namalované na žlto, že obrázky boli nažltlé. Takže to som robila potom v farbe, že som pridávala do toho trošku modrej. Čiže okrem týchto základných možností, ktoré ináč, keď dáte deckám sa s tým pohrať, tak oni sa budú veľmi radi hrať. Môžete tu vyrobiť takú čierno-bielú fotografiu, pseudostarú fotografiu, sepiovú, odtiene sivej. Môžete ísť naozaj do veľmi divokých kombinácií. Ale ak tú fotku chcem použiť napríklad ako pozadie alebo niečo podobné, tak môže byť potrebná aj taká divoká kombinácia. Môžem si nastavovať farby aj iba malé korekcie, čiže ja si predvolím sítosť, napríklad môžem si predvoliť farbný tón a tak ďalej. To už, kto robíte so zložitejšími vecami, s fotografiami, tak to nájdete, tie možnosti aj tu. Ale pokiaľ nerobíte zložitejšie veci, tak naozaj vám bude stačiť tieto korekcie. Čo sa stane teda, keď odfotíte niečo pri malom svetle, tak si ho dáte trošku pridať jasu. Keď naopak odfotíte pri ako preexponovanú fotografiu pri veľkom slnku, tak si ju môžete trošičku stmaviť a bude vyzerať lepšie ako tá pôvodná. Ďalej je tu možnosť pridať umelecké efekty, čo už je naozaj také hrajkanie. To v podstate je to efekt, ktorý zase očakávate skôr od nejakého profesionálneho fotoeditora, ale dá sa nájsť aj v obyčajnom PowerPointe. Takže aj toto všetko tu existuje. Ďalšia možnosť, priehľadnosť tu teraz, pri tomto sa nám nepomôže, ale môžem komprimovať obrázky.
A to môžem použiť. V tomto prípade mám iba jeden, alebo môžem teda použiť po všetkých obrázkoch v prezentácii. Kedy to určite treba? Máte prezentáciu, ktorú chcete poslať mailom a nezmestí sa tam, lebo je príliš veľká. Tak kompresia obrázkov je prvá vec, na ktorú treba myslieť, pričom môžete si zvoliť ako najmenšie rozlíšenie je e-mailové, trošku väčšie je webové, ešte väčšie je tlačové, no a potom už HD a vysoká vernosť. Neurobíte z menej kvalitného obrázka kvalitnejší, ale naopak to určite bude fungovať. Čiže keď si zvolím e-mail, dám to použiť, to je jedno v tomto prípade, lebo mám iba jedna, použiť odrezané, odstrániť odrezané, to je jasné, OK. A keď ten obrázok teraz uložím ako obrázok, ja tu som ho vytiahla a nazvem si ho iba pes. A vrátim sa na druhej ploche, takže chcem ísť obrázkom. A toto je ten originál pes, má 129 MB a tento má 87, pardon, kilobajtov a tento má 87,6, čiže aj obrázok, ktorý nebol veľmi veľký, ako kvalitou sa dá ešte viacej skomprimovať. No a pokiaľ sa vám pošťastí nafotiť do fotoaparátu obrázky s veľmi vysokým rozlíšením, tak určite treba takýmto spôsobom fotky v prezentácii zmenšovať, aby ste, pokiaľ ju chcete posielať ďalej. Čo sa dá ďalej s tými obrázkami robiť? No, ešte tu je orámovanie, také predvolené orámovania, pričom si môžem zobrať to predvolené a zmeniť mu farbu. Maťka, a zároveň máme ešte otázku, že či v A1 licencii tieto efekty sú. Nie. Nie, v A1 efekty nie sú. V žiadnej webovej verzii nie sú. Takže bohužiaľ, toto je len v offlineových verziách PowerPointu. Ďakujem za pripomenutie. Takže takýmto spôsobom sa môžem pohrať. Tu je možnosť nejakého predvoleného rámika čierneho, ktoré sa mi možno páči veľkosťou alebo podobne, ale nechcem si ho nechať, lebo vyzerá taký smutočný, takže si zmením to orámovanie na inú farbu a funguje to celkom fajn. OK. Zruším to orámovanie, pretože... A nemusím ho zrušiť. Teraz sa dostávam k časti orezať. Orezať je časť, ktorú v tomto zmysle poznáme asi všetci, že chcem z neho kúsok ubrať a tam som ho mohla prípadne nechať, tu na ho môžem ubrať viac. Ale PowerPoint ponúka možnosti, ktoré sú na takmer profesionálnej úrovni, a to síce orezať na pomer strán. Chcem si urobiť kruhovú fotografiu. Pomer strán dám 1:1. Potrebujem fotografiu na nejaký doklad, ktorý má byť 3 cm x 4 cm. Dám si pomer 3:4. A tak ďalej. Čiže týmto spôsobom si môžem zvoliť. Ja teda mám rada tento štvorec. A môžem si súčasne ten obrázok poposúvať tak, aby mi vyhovoval, aby naozaj bol v strede. Druhá vec, ktorá tu je, je orezať na tvar. A ja teraz jednoducho zvolím, že chcem ho orezať na koliesko. Zostal mi tam ten rámik. Ja to orámovanie môžem zrušiť jednoducho takto, že ho dám bez obrysu. Zostal mi tu nejaké ďalšie veci, ktoré boli v tej predvoľbe, ale to mi neprekáža. Takže takýmto veľmi jednoduchým spôsobom som urobila obrázok v tvare kruhu,
ktorý si opäť môžem uložiť ako obrázok, len už pokiaľ chcem, ho uložím, už nebudem teraz riešiť pomenovanie. Áno, zostal mi v podstate, vidíte, uložený ako kruh. Takže keď ho vložím niekde inde, tak mi tam zostane ten tvar kruhu zachovaný. Čo je, myslím si, že vec, ktorú štandardne urobíme iným spôsobom veľmi ťažko. Veľmi detská radi robia, keď máme orezať na tvary napríklad srdiečka, len tu si treba dať potom pozor, v tento obrázok na to srdiečko, keď dám, tak